Dobrý deň, milí priatelia, nachystal som si pre vás toto výučbové video, v ktorom mám takisto spracovanú tému rozširovanie zlomkov, ktorú mimochodom vysvetľujem aj v tomto výučbovom videu. Takže pokiaľ potrebuješ načerpať ten spôsob, akým vlastne prebieha rozširovanie zlomkov, tak si ho kľudne pozri. Ja som si tu nachystal teraz video trošku opačné, že ja mám zlomok, ktorý je rozšírený nejakým číslom. Ale ako vidíš aj v zadaní, tak my práve to číslo, ktorým daný zlomok rozširujeme, tak potrebujeme doplniť. Pri rozširovaní zlomkov viem, že to prebieha veľmi jednoducho. Keď mám nejaký zlomok rozšíriť určitým číslom, tak ja číslo v čitateli aj v menovateli jednoducho tým daným číslom, ktoré je rôzne od nuly, tak tým ho jednoducho vynásobím. Áno, napríklad, keby som mal zlomok, neviem, 2/3 rozšíriť číslom 5, 2x5 je 10, 3x5 je 15. Čiže zlomok 2/3 som rozšíril číslom 5, dostal som z toho zlomok 10, 15. Jednoduché. Tu mám 5 príkladíkov, ktorých poznám pôvodný zlomok, poznám zlomok rozšírený, ale nepoznám číslo, ktorým som ho rozšíril, a to práve ideme zisťovať. Ako to bude prebiehať? Pozerám sa na čitateľ. Z 9 sa mi stala 36. 9 krát koľko je 36? No 9 krát 4. A naozaj aj 12 krát 4 je 48. Takže ja som ten prvý zlomok jednoducho len rozšíril číslom 4. Pretože viem, že 4 krát 9 je 36 a 4 krát 12 je 48. Ideme na druhý. V Bčku mám zlomok 4/5 a rozšíril som ho nejakým číslom na zlomok 44/55. Ako? No jednoducho. 4 krát koľko je 44? No 4 krát 11. A naozaj je aj 5 krát 11 55? No je. Takže ja som aj čitateľ, aj menovateľ jednoducho vynásobil tým istým číslom, v našom prípade 11, a jednoducho som ho rozšíril v C-čku. 8 krát koľko je 96? Sa zistuje ťažko. Jednoduchšie by sa možno zistilo 3 krát koľko je 36? No 3 krát 12, že? A pýtam sa, že či 8 krát 12 je naozaj 96? Je, takže jasné, že som ten zlomok 8/3 rozšíril číslom 12, dostal som z toho takýto zlomok. V Dčku, tu mám pomerne jednoduché čísla, mám zlomok 5/4, 5 krát koľko je 20, 5 krát 4 a 4 krát 4 predsa nie je 12. Takže čo sa mi s týmto vlastne stalo? Ja som odtiaľto sem ten zlomok, alebo tú 5-ku vynásobil 4-kou, ale odtiaľto sem som predsa ten zlomok vynásobil 3-kou. Takže v porovnaní s A-čkom, B-čkom a C-čkom, ja som číslo v čitateli vynásobil iným číslom než číslo v menovateli. Takže otázka, rozšíril som v tomto prípade ten zlomok? Nerozšíril. To práve vysvetľujem v tomto výučbovom videu, pretože mnoho žiakov si mýli pojem rozšírenie zlomku a násobenie zlomkov. Rozšíriť zlomok, keď chcem, tak musím číslo v čitateli aj v menovateli vynásobiť tým istým číslom, rôznym od nuly. Ale pokiaľ dva zlomky násobím, tak ja nejaký zlomok násobím v podstate nejakým ďalším zlomkom. V našom prípade zlomkom 4/3. Takže v tomto prípade som náš pôvodný zlomok 5/4 nerozšíril nejakým číslom, pretože toto číslo a toto číslo nie je rovnaké. Takže ja by som tu mohol napísať klasickú nitru, áno, to znamená NR, nemá riešenie. Áno, pretože nemôžem rozšíriť tento zlomok. Buď, ak by som rozširoval 4, tak by som tu miesto tejto 12 musel mať 16. Ak by som rozširoval 3, tak miesto tejto 20 v čitateli by som tam musel mať 15, pretože 5x3 je 15. Hej? Takže aj toto sa ti môže stať, že máš zadanie rozšíriť zlomky, ale jednoducho to nevychádza. Hej? Takže nemá riešenie. No a Dčku mám 3x koľko je 21, tu skúsime takto aj zase tými šípkami, čiže 3x7 a 9x koľko je 63, 9x7. Takže vidím, že tie čísla sú rovnaké, takže ja som zlomok 3/9 rozšíril číslom 7, dostal z toho takýto zlomok 21/63. Takže to bolo cvičenie, kde sme v podstate potrebovali zistiť, akým číslom sme daný zlomok rozšírili. Vidíte, že v 4 sa to dalo, hej, v 1 sa to nedalo. Každé to číslo, ktorým sme rozširovali, bolo teda rôzne, hej, no tak to tak vyšlo, hej, však čo už, to sa stáva. Ale dávajte si pozor hlavne na tento prípad, pretože môže sa ti kľudne stať, že nejaký príklad nebude mať aj riešenie. Ďakujem všetkým veľmi pekne za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, niečo nové si sa naučil a chceš zároveň podporiť tento YouTube kanál, aby ďalej rástol, tak dole kľudne môžeš dať like, prípadne potvrdiť odber, a pokiaľ chceš mať prístup aj k ďalším výučbovým videám,
rôznym špeciálnym nejakým 5-minútovkám a tak ďalej, je toho celkom dosť, tak sa kľudne pridaj k členom tohto YouTube kanálu. Zoznam všetkých výučbových videí, ktoré postupne zverejňujem, nájdeš na mojom Instagrame matikar.sk a nájdeš tam ešte aj ďalšie nejaké možno zaujímavosti, možno nejaké srandy a tak ďalej. Majte sa pekne, držte sa, učte sa, buďte zdraví. Ahojte.